Stále má v sebe hnev z rozchodu, stále v ňom horí. Myslím, že nedokáže začať nový vzťah. Žiarliš na mňa a pritom sa tu vláčiš na večeri so svojou bývalou, ktorá býva u teba. Dobre vymyslené. Je voľná. Môže si robiť, čo chce a ty s tým nemôžeš nič urobiť. Uvedomuješ si, čo si svojou chybou Serkanovi spôsobil. Čo urobil, že si získal tvoju dôveru? Láska na prenájom. V pondelok o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.